vítam vás do dnešného videa, kde bude My Phone Store, takže to bude niečo ako obchod, kde budeme robiť svoje telefóny. Takže ideme tuto pre nejaké Pail of Steel, takže piliny zo železa. Máme si kúpiť konvervor, OK. Tuto máme dať to železo, tuto máme to spracovať nejako, dáme tam. Tuto máme nainštalovať niečo, asi obrazovku, áno, niečo s obrazovkou a máme to zabaliť. Zabalíme to, zoberieme to a buy a phone store, OK, a kam to mám dať? Sem, alebo tuto tomuto? Hej, mám pre teba telefon, nechceš? Aha! Asi tu nie, alebo kam? Tuto, že? Gaju. Aha, takže tu mu dám telefón a on si za to začne tu rozprávať a dá mi prachy. 2,9 €. By si srandu, to je dosť málo. Takže musíme pracovať, OK. Takže zoberieme znova piliny. Tuto dáme ďalšie piliny. Ďalšie piliny. No, ja si tu budem chvíľku našetriť, ale vy to budete mať hneď. Dobre, takže chvíľku som tu pofarmil, máme 58 €, takže kúpime si túto prvého workera, tu si kúpime high restorker, ktorý nám to bude dávať tie piliny. Takže tento to hneď spracuje a potrebujeme túto 10, aby sme kúpili ďalšieho a potom ten bude asi prebúdzať, alebo bude, aby pracovali. Myslím si, že tento možno, že aj zaspia keby. Takže, dobre, tuto trocha ešte urobím, potom kúpim toho ďalšieho pracovníka, toto zabalím. A všimol som si, že sú to aj upgradey, takže sa pozrieme, čo je v upgradeoch. Takže za 500 že budú chodiť rýchlejšie tie NPCčka a budeme mať viac aha, budeme mať ešte väčšie miesto. Čo sa stalo? Mne to vyhodilo. Aha, ja som asi stlačil home. OK. Ja sa idem pozrieť na svoje mobil, telefóničky. Dobre, tuto nainštalujeme túto vec, obrazovku. Dobre, obrazovku nainštalujeme, toto nainštalujeme. Toto nainštalujeme toto. No, takže akože nejaká rýchlejšia procedúra to už ide, ale stále to nie je rýchle. Takže pre vás to bude hneď teraz. Dobre, takže teraz som práve kúpil všetkých túto svojich pracovníkov, takže to už ide plne automaticky, ešte aj manažera, ktorý mi to bude búchať týmto po hlavám, aby sa zbudili panvicu. No a ja asi idem šetriť na ďalší konvervor, alebo túto som videl, tak zoberieme pár týchto telefonov. Ideme tuto predáme. Dobre, a našetríme, čo je toto? Boy phone displays, OK. Toto som musel kúpiť ten boy screen, nejakú obrazovku. A dobre, ďalší telefon sem. Musí byť tak strašne pomalý, no akože to je upgrade na nich, ale za 500. Ja neviem, kde to získam. 500 je celkom dosť, no akože pri toto, keď ti dávajú pomaly 9 peňazí. 9 €, čo to je, no tak nie je to moc. Tu je niečo, že si môžeme najať 6-7, najať si Mr. Beasta, poďme rýchlejšie money, nejaké iShow speeda, že si môžeme najať Apple, budeme mať Elona Muska, what? Alebo nejakého Ristokera, Dobre, na to máš prachy. Tak, ďakujem za tip. Ďalší deň, prachy.
prachy sa sypú, boj skrýt. A to mi akože na čo? Myslíš mi na čo je toto? Som to len tak kúpil proste nejaký ženskú skríženú s bodíkom. Ja som šťastný, fakt. Super, to som fakt potreboval. A čo máme tu? No už máme 10. Potrebujeme ďalší konverter. Tu sa to už ide rýchlo. Idem sa pozrieť. Pro Mom Work 350 miliónov. Super, no tak na to nemám plne. A čo, môžeme zraziť autobus? Wow, môže, super. Normálne ocením túto hru kvôli tomu, že ma môže zraziť toto auto a autobus. Super. A faktom ma to zrazilo. A teraz ma to prebuglo. Aha, tak ma to buglo. Čakaj, čo je tu? Updates in 60 sekúnd. Ja počkaj, ja som zabudol na zákazníkov. Dobre, ideme tuto. Sa páči. Ideme do toho aparátu. Ideme iba 9. Fakt, oni mi dávajú iba 9 eur, to je strašne málo. Join group sala, nejaká kód, dobre. Keď som videl, tak mi teda asi prachy. Dobre, tu príde naspídovaný. Dobre, na 35 budeme nejaký ďalší, akože telefónny displej a tu môžem kúpiť ďalšiu. Toto nejdem kúpovať, lebo je to zbytočne drahé a vyňa mi to peniaze. Takže máme tu ďalšieho zákazníka. Ideme sa pozrieť, že ako toto pracuje. Keby mohli byť tí zákazníci trochu rýchlejší. Limited stock available. Ja počkám, už 50, dobre, tak kúpime toto. Display. Ale ja neviem, čo som kúpil. Buj display. Tak ja som kúpil nejaký display a teraz, aby som kúpil nejaký ďalší display, ja to nechápam, čo to je. Aha, takže ja už môžu ísť teraz zvaliť, tak to celkom dobré. Tak budeme mať teraz ešte viac peniazí. Buj sa. Prečo som to kúpil? Ja som si to mohol kúpiť. To si šetriť na 75, mohol by som toto. Dobre, tu máme Billiers, iPhone, disk. Skúsime kúpiť potom hneď toto phone designing. Ešte jedenkrát niečo obslúžim, ktoré mi to vychádza. No poďte. Aha, ten displej je toto asi. To môže byť teraz dva zákazníci na jedného. A toto je VIP, tak tomuto radšej dám, lebo ten je VIP. No. Kolektujeme, mám 36, takže ideme to dať sem. A mám nejakého workera a on nám bude asi dávať prachy, tak počkáme dokým. A on tam, čo hrá? On tam hrá Minecraft. Plus 10, aha, manisiek, ok, tak to dobre. Joy Million of Building. Aha, super, on tam hrá Roblox a tým dávajú prachy, tak len rob, dobre. Takže ja som na dneska spokojný s touto mojou krásnou výrobňou na iPhony. Ak by ste chceli ďalší diel alebo diely alebo z tohto celú sériu, tak určite dajte na toto like a napíšte do komentov. A ja sa s vami lúčim a čaute.